Takže čaute ľudia, vítam vás tu môjho ďalšie videa a dneska budeme robiť trick or treat. A ja idem zohnať nejaké sviečky. Tyvo. Ľudia, máme tu najlepšiu českú v hre. A padlo mi Torn Body. Už máme jeden dom. Ideme sa opýtať trick or treat. Yes. Čo nám to tu dal? Fog boots. A 3 cukríky. Dobre, idem ďalej zohnávať sviečky. A znovu 3 bonzóny. 3 cukríky. A to je pre toto video všetko zatiaľ. Čaute!